sa mi podarí doskákať tento parkour, získam 100 eur. Ok, kámo, začíname dosť zľahka, ale nemal by som to podceňovať, pretože tých 100 eur by som naozaj veľmi rád získal a využil by som ich na nejakú techniku na natáčanie videí a aby som upgradeol a vylepšil svoje videá. Ok, takže tuto zlezieme takto hore po lianách. Ďalej by som sa mal dostať sem. Ok. Ako som hovoril na začiatku, zatiaľ to vyzerá byť dosť ľahké. Takže teraz na tento checkpoint. Ok, poďme sem. Inak vlastne, aby som túto challenge splnil, tak musím celú túto mapu doskákať do 300 sekúnd, čo je teda rekord tejto mapy. Ok, takže teraz takto vylezem hore po schodoch. Máme tu ďalšiu checkpoint a ďalej sa dostanem takto cez strom. Nice, takže takto jeden skok, ďalší skok, ok, a sme na ďalšom leveli, kde teraz prejdem takto cez vodu. Inak už máme za sebou 50 sekúnd, takže ešte ani nie je minúta. Už sme prešli dosť veľa levelov, čo je naozaj dobré. Máme tu checkpoint, otvorili sa mi túto dvere a som na ďalšom leveli. OK, kámo, toto má trošku metie popravde. A tam dole je ďalší checkpoint, OK, takže ideme tam dole. Sme tuto na ďalšom leveli, čo vyzerá byť ako nejaké mestečko, toto je auto. Idem tu na nejaký dom, kámo. Pravdepodobne sa do ďalšej miestnosti dostanem týmto domom. Kámo, sme tu. No a toto už bude niečo ťažšie, jo. Neviem, koľko je tu presne levelov, ale malo by to stačiť na tých 5 minút a toto už je dosť ťažké. Po niekoľkých pokusov sa mi to podarilo doskákať, no ako môžete vidieť, už som úplne niekde inde, už mi zostáva 100 sekúnd na to, aby som splnil túto challenge. Ak sa ti videojko páči, budem rád, ak dáš like a odber, pretože sa už blížime k 1000 odberom. No takže už by sme sa mali blížiť k cieľu, pretože mi už zostáva posledných 10 sekúnd, dámy a páni, a sme tu, je to tu, dámy a páni. Sme v cieli tejto mapy, ja ďakujem, že ste dopozerali až sem, no a sme víťazi, no a ja čakám na tých 100 eur.